Prvý je z Jozuu 24. kapitoly 14. a 15., ktorým sa budeme venovať týmto dvom veršom dlhšie v sérii Ja a môj dom. A druhý text je Žalm 34, 9. a 10. Jozua 24, čítame v mene pánovom od 14. verša. Práve preto teraz sa bojte Hospodina a slúžte mu v úprimnosti a v pravde a odstráňte bohov, ktorým slúžili vaši otcovia tam za riekou a v Egypte, a slúžte Hospodinovi. No ak je to zlé vo vašich očiach slúžiť Hospodinovi, vyvoľte si dnes, komu budete slúžiť. Či bohom, ktorým slúžili vaši otcovia, ktorí boli za riekou, a či bohom Amorejov, v ktorých zemi bývate, ale ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. A Žalm 34, 9, 10. Okúste a vidzte, že dobrý je Hospodin. Blahoslavený muž, ktorý sa utieka k nemu. Bojte sa Hospodina, vy jeho svätí, lebo tí, ktorí sa ho boja, nemajú nedostatku. Toľko bolo sčítania Božieho slova. Neviem prečo, ale keď uvažujem o takej veľkej téme, ako je bázeň Božia, tak niekedy nemôžem spať. Lebo na jednej strane to nechcem veľmi zľahčiť a na druhej strane tam nechcem priniesť niečo, čo tam nepatrí. A táto téma je v písme obrovská, len sloveso báť sa je na 330 miestach v celom písme. A ostatné príbuzné slovesa možno až vyše 400 zmienok o takomto postoji. A zároveň cítime, že sa pýtame, ako to je s tým strachom, hej. Jak sa báť Boha naozaj tak, aby sa to jemu páčilo? Lebo my sa ho môžeme báť aj tak, že sa to jemu nepáči, ak vôbec také niečo je možné. My sme aj preto vstúpili do tej série Ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi, pretože s hrôzou čítame v Sudcoch 2. kapitole, že po smrti starúčkého Jozuu, keď zomrie posledný starší z tej generácie, celá nasledujúca generácia robí zlé veci. Ako je možné, že sa vytratí takáto bázeň pred Hospodinom, že dokáže celá spoločnosť ísť za niekým iným, za niečím iným a je tým pohltená a celé ju to stiahne tak, že robí nielenže hlúposti, ale robí totálne škodlivé veci a úplne sa odvracia Bohu chrbtom. Preto sa za to modlím a o tom rozmýšľam, aby tá ďalšia generácia po nás išla za Bohom. A preto, aby to tak bolo, tak zjavne potrebujeme pochopiť a poznať Božiu bázeň správnym spôsobom. Čo to znamená? A nie len ju pochopiť, ale potrebujeme žiť Božiu bázeň, aby sme ju odovzdali tej ďalšej generácii, aby sme vedeli viesť k Božej bázni alebo k Bohu tú ďalšiu generáciu. Potrebujeme sa neustále modliť za správne porozumenie Božej bázne. A to je to prvé, k čomu ich vyzýva v tej svojej poslednej obrovskej kázni a reči Jozua. To je prvá vec, ktorú im povie, preto teraz sa bojte Hospodina.
tak ani my nemôžeme sa tomuto vyhnúť. Preto teraz sa bojte Hospodina. Aby sme mohli pochopiť, správne pochopiť, čo znamená biblická Božia bázeň, tak musíme pochopiť, alebo inak povedané, nám musí byť otvorený zrak, aby sme videli, kto je Boh. Že tam to celé začína. Že vidieť správne Boha, to je jeho prvá úžasná milosť. Lebo keď ho uvidíme správne, tak uvidíme správne aj seba a uvidíme správne aj evanjelium, uvidíme správne Krista, uvidíme správne milosť a uvidíme správne aj motiváciu, novú motiváciu v našich životoch. Lebo pochopíme, že nakoniec strach nemôže byť ten, ktorý nás motivuje v našej láske. Tak ako to je s tou bázňou Božou. Preto sa teraz bojte Hospodina. Prečo preto? Prečo preto? Stále sa musím vracať. Ja nevšimol som si taký význam toho predtým, ale čoraz viacej v porovnaní s tými ostatnými textami Božieho slova si uvedomujem, že Jozua nič iné nechce, len im chce pripomenúť, aký je Boh. Preto hovorí všetky tie verše predtým, kde povie, že a kde ukazuje na Boha, ktorý je silný Boh, kde ukazuje na Boha, ktorý je vznešený, slávny, ktorý je presvetý a ktorý je tiež aj žiarlivý. A hovorí od 3. verša tej 24. kapitoly a pripomína, hej, toto je úvod k jeho výzve, k tomu preto. Tak prečo? Pretože Boh vás vyvolil. Boh vás našiel. Boh si vás prisvojil. On vzal vášho otca Abrahama, 3. verš, povodil ho, rozmnožil jeho potomstvo. Dal Izákovi Jakoba. Hej? Ideme po tých slovesách. 5. verš, poslal Mojžiša, vyviedol ich von stade. 5. verš. Vyviedol, viedol, uviedol, vyvolil, doviedol, vydal zem a tak ďalej, a tak ďalej. A ukazuje na moc, na jeho moc, ale aj kde si tu na ten zázrak jeho prístupu k izraelskému ľudu. Že on sa pre nich rozhodol, on si ich vyvolil a viedol ich. A v 19. verši im pripomenie, nebudete môcť slúžiť Hospodinovi, lebo on je presvätý Boh, je silný Boh, žiarlivý a sudca. Neodpustí vašich previnení. On sa tam, Jozua, s nimi nevazlí. Že vykreslí, ukáže na Boha, ktorý je nad nami, nad našim osvieteným myslením, aj nad našim osvieteným správaním, aj nad celým vesmírom, aj nad všetkými dejinami, aj nad všetkými národmi. On je takýto. A teraz, po tomto pohľade, alebo ako ukáže takto na Boha, a ja sa len pýtam, že aký je náš Boh? Že kto je náš Boh? Kto je tvoj Boh? To je kardinálna otázka. Kto on je? A po tomto vykreslení on im pripomína, že to je milostivý Boh. A v 11. verši, alebo v 10. v 11. Keď ste prešli cez Jordán, prešli ste k Jerichu a bojovali proti vám páni Jericha, Amorej, Ferezej, Kananej, Hetej, Girgazej, Hevej a Jebuzej, dal som ich do vašej ruky. Z milosti. 12. verš, poslal som pred vami sršňov a zahnal ich pred vašej tvári. Dvoch kráľov Amoreja, nevyhnal si ich svojim mečom ani svojim štítom, nie silou ani mocou, ale čím? Božím duchom. Nie vy ste to urobili, z milosti. 13. verš, a dal som vám zem, na ktorej ste nepracovali a mestá, ktoré ste nestavali a bývate v nich. Prečo? Kvôli čomu? Z
milosti. Je to Boží dar, tento veľký Boh. Takto milostivo sa k ním skláňa. Tento svätý Boh, žiarlivý Boh, vznešený Boh, suverénny v svojom jednaní, sa takto milostivo práve k ním skláňa. 5. Mojžišova len z 8. kapitoly, pripomeniem 17. verš, 5. Mojžišova 8. 17. verš. Im pripomína Mojžiš, že to nie kvôli ich sile, nie pre ich silu. Lebo by si povedal vo svojom srdci, moja sila a vláda mojej ruky mi nadovážila tohto bohatstva. Z milosti sú tam, kvôli jeho daru. V 5. verši 9. kapitoly Deuteronomia. Oj, nie pre svoju spravodlivosť. Nie pre svoju spravodlivosť ste tam a ste to dostali. Toto vyráža nám a mnohým ľuďom dých. Nie pre svoju spravodlivosť, ale však ja nerobím nič zlé, však ja tu o dobré sa snažím, však ja pomáham, však ja nie som až taký zlý, nie? Ten pán Božko by mohol mi tam otvoriť dvere a ešte aj Petra poprosiť, aby ma vítal pri bráne. Mojžiš hovorí, nie pre vašu spravodlivosť. Nie pre vašu spravodlivosť, nie pre vašu silu, múdrosť, šikovnosť, nič. Z milosti. Svätý znešený Boh z milosti a preto teraz im povie, bojte sa Hospodina. Keď ho vidíte správne, to, čo robí, tak sa ho bojte správnym spôsobom. Nie akýsi dobrý, nie pre svoju silu, ale z milosti. Žalm 112.1 povie taký krásny, takú krásnu vec. A ja verím, že každý z vás chce byť šťastný v živote. Chcete byť požehnaný v živote, nie? Kto je tu, kto nechce byť požehnaný v svojom živote? Kto nechce byť šťastný v svojom živote? Blahoslavený, to je ten prvý verš, 112.1, blahoslavený, kto sa bojí Hospodina a má záľubu v jeho prikázaniach. Kto by nechcel byť požehnaný? Kto by nechcel byť šťastný? To šťastie biblické je skutočné vnútorné naplnenie. Toto šťastie biblické, Božie, Kristovo, neprichádza z toho, že mám tamto a tamtí sa na mňa usmievajú a tamto sa mi nedeje a tak ďalej. To prichádza zvnútra. Sú vnútorne naplnení. To sú takí, čo už sa nemusia hnať za ďalším, aby im to prinieslo naplnenie v živote. Už to našli. Kto má bázeň Božiu, a toto je zaujímavé v tom verši 112.1, že blahoslavený, kto sa bojí Hospodina, že kto má ten správny prístup ku Bohu, tak zároveň čo robí? V tom prvom verši je napísané, že ak sa ho správne bojí, že rozumie tomu, čo je to bázeň pred Hospodinom, tak má, ste tu so mnou, záľubu v jeho prikázaniach. Inými slovami, že ak sa ho správne bojím, rozumiem tomu, kto on je, čo on robí, čo mi dáva, tak sa kochám v jeho prikázaniach. A toto kochanie rastie v mojom živote. Čo to vlastne povie, kochať sa v niečom? Že milujem jeho prikázania, nie? Že ak mám správne poznanie Boha, rozumiem tomu, čo on robí, to je tá správna bázeň, prístup k nemu, a tá spôsobuje to, že milujem jeho slovo, jeho prikázania. Kochám sa v tom. Dokázali by ste mi povedať, čo to znamená kochať sa v niečom? Že ako sa to prejaví, kochanie?
proste to je pre vás neustály predmet, o ktorom rozmýšľate. Ja sa, keby som povedal, že sa kochám svojej manželke a stretnem sa s ňou raz za rok, neviem, či mi uveríte. Miluješ jeho slovo? Kochá sa len ten, kto je zamilovaný. Tak to je sila, nie? Že na jednej strane bázeň, blahoslavený, kto sa bojí, bojí a tu zamilovaný. Zamilovaný do jeho slova, lebo sa správne, lebo viem, kto je on a správnu mám bázeň pred ním. A rozumiem tomu, čo to je v písme. Kochá sa len ten, čo je zamilovaný. Tak pán tu niečo musí robiť s našim strachom. No a správne pochopenie bázne pred Bohom spôsobuje, že milujem Boha. Ak nerastie vo mne láska k Bohu ako motív, asi nerozumiem dobre, kto je on a čo on urobil. A kto som ja pred ním. Milujem Boha. My sme tam čítali, Dávid vykrikne, poďte, nech vás vyučujem bázni Božej. Ako keby povedal, počkať, toto, čo si teraz spoznal, to ešte nestačí. Ja ťa chcem viacej naučiť. Toto si všimni pri Bohu. Toto, takýto je a taký, a toto robí a toto robí. A takýto biedny si ty, ktorý k nemu prichádzaš. Ak sa kocháte v niekom, alebo ak sa kocháte v niečom, tak chcete byť v jeho prítomnosti, nie? Že nie utekať, nie skrývať sa, nie sa izolovať, ale byť v Božej blízkosti, byť v Božom ľude, byť s Božími ľuďmi, byť s nimi, aby som sa modlil, byť s nimi, aby som s nimi slúžil, byť s nimi, aby som spolu hľadal Boha. A dnes, tu na tomto mieste, potrebujeme preto nové zjavenie bázne Božej, ktorá prináša lásku a také kochanie sa v našom pánovi, že milujeme jeho prikázania. Milujeme jeho prikázania. To je neuveriteľný koncept a zákonník tomuto neporozumie. Lebo to nie je strach, ktorý takéto milovanie urobí, ale niečo iné. My sme čítali, že počiatkom múdrosti je bázeň Hospodinová. Čiže blahoslavený, kto sa bojí Hospodinová. Ak sa rozumieme tomu, čo to znamená biblické slovo bázeň, alebo ten koncept bázne, tak nájdeme múdrosť a budeme hľadať múdrosť. Začneme tam. A to spôsobí aj našu poslušnosť. To nie je naučená bázeň. To nie je naučená bázeň, že niekomu poviete, tu si sadneš, tu zaspievaš, tam sa budeš pekne tváriť, tu niečo pekné povieš a tam sa budeš chrániť pred tým. Izaiášovi 29.13 je niečo, čo aj pán Ježiš cituje. Izaiáš 29.13. A tak povedal pán, pretože sa blíži tento ľud svojimi ústami a svojimi rtami ma ctí. Vidíme to tam, že dokážeme nahovoriť aj nejaké pekné veci? Dokážeme zbožne aj spievať. Dokážeme veľa vecí povedať pekným jazykom a pán Ježiš na toto ukáže a povie, oni ma ctia iba ústami, naučenou bázňou. A preto tu hovorí Izaiáš, kým svoje srdce vzdialili odo mňa. Tak bázeň Božia to je moje srdce, čo najbližšie pri Bohu a za Bohom.
svojimi rtami ma ctí, kým svoje srdce vzdialili odo mňa, že a že ich bázeň, ktorou sa ma boja, je naučeným prikázaním koho? Ľudí. To ja sa úplne hrozím tohto. Hoci kto za kazateľňou, či v tomto našej modlitebni, alebo hoci ktorom inom kostole, je iba ten, ktorý učí nejaké prikázania, tak je to biedný človek. Ak Pán sa neskloní k nám všetkým, aby to nebola naučená bázeň na našich besiedkách a na našich dorastoch a na našej mládeži a v našej modlitebni, tak ho budeme túto uctievať iba naučenými slovami a naučenou bázňou, ktorej normou budeme my sami, ale nie Boh. Ich srdce sa vzdialilo ďaleko odo mňa. A toto potrebujeme, aby nám Boh zjavil. Zjavenú bázeň potrebujeme mať. Správny postoj k Bohu. Lebo táto bázeň vyviera, nie je naučená slovíčka, ale vyviera z kade? Zo srdca, zvnútra. Keď čítate texty, ktorých je veľmi veľa, napríklad v Potučkovej konkordancii je vyše 200 odkazov, tak nájdete na podobné reakcie v starej zmluve alebo aj v novej zmluve ľudí, ktorí zažili Božiu bázeň, ktorí zažili Božie navštívenie. Jedno z tých miest je Izaiáš 44, môžeme si nájsť. Izaiáš 44. Šiestý verš. Takto hovorí Hospodin, kráľ Izraelov, hej? Hospodin, Jahve, kráľ Izraelov, jeho vykupiteľ, Hospodin zástupov, a znova sa im predstavuje. Ja som prvý a ja som i posledný a okrem mňa niet Boha. Ženieme sa ešte za niečím iným v živote. Že okrem mňa niet Boha. A kto ako ja ohlasuje budúcnosť? A nech to oznámi a nech mi to predloží od toho času, ako som položil ľud veku? Alebo to, čo ide, alebo to, čo príde, nech im oznámia, že kto je taký ako ja, ktorý pozná budúcnosť. A teraz, keď trošku im povie o sebe, povie, aký je, a on pozná všetko a budúcnosť a vie, čo sa stane. V 8. verši povie, nestrachujte sa a ani sa nechvejte. Tak tam sa im predstaví, trochu im povie o svojej moci, o svojom poznaní budúcnosti a povie, iba ja som tu prvý a posledný nad všetkým, nikto nepozná budúcnosť a teraz trochu ich to preberie a musí im povedať, nestrachujte sa, ani sa nechvejte. Keď len trošku precitneme do Božej blízkosti, v Božej blízkosti, že zažijeme trošku, sa nám odhalí ten náš telesný zrak a vidíme Božiu moc a slávu, tak naša reakcia je tento strach. Keď nám Pán Boh musí povedať, nestrachuj sa, ani sa nechvej. V zjavení Jána, aby som vybral príklad aj z Novej zmluvy, v zjavení Jána 1. kapitole 12. a 17. verš čítame a obrátil som sa Ján, apoštol Ján, aby som videl hlas, ktorý so mnou hovoril. A keď som sa obrátil, videl som 7 zlatých svietnikov. A v prostredku, medzi 7 svietnikmi, som videl podobného synovi človeka, oblečeného v dlhom rúchu až po nohy a prepásaného na prsiach zlatým pásom. A jeho hlava a jeho vlasy boli biele ako biela vlna, ako sneh, a jeho oči boli ako plameň ohňa.
a jeho nohy boli podobné mosadzi, ako rozžeravenej v peci. Jeho hlas bol ako hlas mnohých vôd a vo svojej pravej ruke mal 7 hviezd a z jeho úst vychádzal ostrý dvojsečný meč a jeho tvár bola ako slnko, keď svieti vo svojej moci. A aká bola jeho reakcia na takéto Božie zjavenie? Kto on je? Kto je ten? Kto je ten? Keď som ho uvidel, padol som k jeho nohám ako mŕtvy a položil na mňa svoju pravú ruku a povedal mi, čo mu povedal. Neboj sa, ja som prvý a posledný. Tak normálne Pán Boh nám musí povedať, ak troška precitneme pred ním, neboj sa ma, neboj sa ma. A ako to robí? Ako to robí? Prečo sa takto nemusím báť? Prečo sa nemusím týmto deštrukčným strachom báť? Kvôli niečomu inému, ako kvôli Božej milosti. Kvôli tomu, že nás vložil do Krista. A v Kristovi nás ochránil a nás chráni pred svojou slávou, pred svojím trestom, pred svojou svetosťou a žiarou. Lebo by sme si boli veľmi naivní, keby sme si mysleli, že to môžeme len tak my svojim našim nejakým strachom z Boha dosiahnuť. To nemôžeme hocijakým strachom z Boha toto dosiahnuť. Pripomeniem Mojžiša, lebo tam sa mi ten príbeh veľmi páči, keď zažije Božiu prítomnosť a Božiu moc v 2. Mojžišovej, Exodus 33. Mojžišova 33, 12. verš. Prečítam to v celom tom kontexte a potom zdôrazním niektoré veci. A Mojžiš povedal Hospodinovi, pozri, Pane, ty mi kážeš, vyveď hore tento ľud a ty si mi neoznámil, koho pošleš so mnou, kým predsa si ty povedal, poznám ťa po mene, aj si našiel čo? Milosť v mojich očiach. A ináč, všimnite si v tomto texte, raz, dva, tri, štyri, 5 krát milosť. Slovo milosť. Našiel si milosť v mojich očiach. A tak teraz prosím, ak som našiel milosť v tvojich očiach, prosím, oznám mi tvoju cestu. Svoju cestu, aby som ťa poznal, aby som našiel milosť v tvojich očiach. A vidz, že tento národ je tvojim ľudom. A riekol, moja tvár pôjde pred tebou a dám ti odpočinúť. A povedal mu, ak by nemala ísť pred nami tvoja tvár, nevyvádzaj nás hore odtiaľto. A kde, počomže sa pozná, že som našiel milosť v tvojich očiach, ja i tvoj ľud? Či azda nie potom, že pôjdeš s nami a budeme tvojou dobrotou odlišní? Budeme tvojou dobrotou, tu dodáva brat Roháček, lebo neskôr sa dostaneme k tomu slovu. Tvojou dobrotou budeme odlišní. Ja i tvoj ľud od všetkých ľudí, ktorí sú na tvári zeme. A Hospodin riekol Mojžišovi, Hospodin Jahve povedal Mojžišovi, i túto vec, ktorú si hovoril, učiním preto, že si našiel milosť v mojich očiach a poznám ťa po mene. A teraz Mojžiš sa odváži k tomu odvážnemu. Na to povedal Mojžiš, ukáž mi, prosím, svoju slávu. A Jahve odpovedal, ja dám, aby prešlo všetko, čo pred tebou, všetko moje dobré popred tvoju tvár a budem pred tebou vzývať meno Hospodinovo.
Teraz, bez toho, aby som nás niekde tlačil do nejakého systému teologického, tu je veta. A zmilujem sa, nad kým sa zmilujem, a zľutujem sa nad tým, kým sa zľutujem. O takejto milosti hovoríme. Zvrchovaného Boha. Zvrchovaným spôsobom. Podľa Neho samého. Nie. Podľa toho, čo ja urobím. Zmilujem sa, nad kým sa zmilujem. Zľutujem sa, nad kým sa zľutujem. A zase riekol, nebudeš môcť vidieť moju tvár, lebo ma neuvidí človek, aby pritom zostal živý. A ešte riekol Hospodin, hľa, je miesto u mňa a budeš stáť na skale. A stane sa, keď pôjde popri tebe moja sláva, že ťa postavím v trhline skaly a zakriem ťa svojou rukou, dokiaľ neprejdem. Potom odnímem svoju ruku a vtedy uvidíš môj chrbát, ale moja tvár sa nemôže vidieť. Môžeš tam prosiť, ukáž mi tvoju slávu. Jahve mu odpovie, všetka moja dobrota prejde pre tebou, ale musím ťa zakryť, lebo som taký slávny, žiarivý, jasný. Zakryť svojou rukou a uvidíš môj chrbát, ale moju tvár nemôžeš vidieť. Všetko dookola sa chveje, buráca, ale Mojžiš je v bezpečí v trhline skaly zakrytý Božou rukou. A to je presne to, čo Boh urobil na kríži. Kríž je pre nás týmto miestom bezpečia. Miestom zjavenia Božej slávy, aj keď to svet tak nevidí. A vidíte, že tu potrebujeme zjavenie. Kríž je týmto miestom bezpečia, miestom zjavenia Božej slávy a súdu nad hriechom a zároveň miestom milosti a miestom najväčšieho bezpečia. Si v tejto skríži. Našiel si to miesto v Kristovi. Našiel si Božiu milosť, ktorá mení strach na bázeň. To je obrovský rozdiel. Biblická bázeň je Boží dar. Bázeň Božia to nie je niečo, čo ja si dokážem vyprodukovať. Že si poviem, ja sa budem báť Boha. Nie, nedokážeme sa takto báť Boha. Božia bázeň je dar, je milosť. Jeremiáš 32:39, si prečítajme. Jeremiáš 32:39. Neviem, či stíhaš, Ivo. Pre 32, 39. A dám im jedno srdce a jednu cestu. Hej? Že kto dá srdce nové? Jahve, Boh. Jednu cestu, aby čo? Aby mali bázeň predo mnou po všetky dni. Na dobré, bázeň Božia je na dobré im a ich synom po nich. A učiním s nimi večnú zmluvu, že sa neodvrátim od nich späť, aby som im nečinil dobrého, a teraz počúvajte znovu, a dám svoju, čo? Bázeň, kde? Do srdca, nášho srdca. Môj strašík nestačí. Môj strašík z Boha nestačí. Ja potrebujem jeho bázeň. Jeho vidieť a svoju biedu a jeho milosť. Dám svoju bázeň do ich srdca. Toto je úžasná milosť. Že on nám pomáha báť sa jeho a zároveň nám hovorí, neboj sa. Lebo keď ti ja dám moju bázeň, tak sa nemusíš báť na odsúdenie, na zatratenie, trestu. Dám svoju bázeň do ich srdca, aby
kvôli tomu to dáva, aby sme neodstúpili od neho. Že nie je bázeň preto, aby sme si zaslúžili k nemu prísť, ale aby sme neodstúpili od neho. No to je totálna zmena paradigmy. Nie je bázeň kvôli tomu, aby som si zaslúžil k nemu prísť, ale bázeň kvôli tomu, aby som neodstúpil od milovaného pána. Milostivého pána. To je totálna zmena paradigmy. Je to prejav Ducha Svätého. Izaiáš 11, Izaiáš 11, 2. Ja som to tam predtým si nejako nevedel, nevšímal. Izaiáš 11, 2. Je to proroctvo o pánu Ježišovi. Spočinie na ňom duch Hospodinov. A teraz všimnite si prejavy toho ducha. Duch múdrosti a rozumnosti, duch rady a hrdinskej sily, duch známosti a čo? Na pánu Ježišovi? Duch bázne Hospodinovej. A ako voňavá obeť bude mu voňať bázeň Hospodinova. Taká voňavá vec to je. Báť sa Boha správnym spôsobom, aby som neodstupoval od neho. Keď rozmýšľate o Rachab, len pár slov o Rachab si povedzme, tak vidíte to v jej živote. V druhej kapitole Jozú, keď čítate druhú kapitolu, tak vidíte tento zázrak milosti, zázrak zmeny jej paradigmy, prístupu ku Bohu v jej živote. Vieme, že prídu vyzvedači, ja nechcem ísť do veľkej alegórie, veľakrát sa to alegoricky aj dobre vykladá, ale chcem také dôležité momenty pripomenúť. V 8. verši vyjde k ním, ona ich skrie u seba, vyjde k ním hore na postrešie a povie, a teraz počúvajte, 9. verš, 2.9. Povedala mužom, viem, že vám Hospodin dal túto zem a že váš strach padol na nás a že zmalátneli pred vami všetci obyvatelia zeme, ani čo by sa boli rozplynuli ako voda. A keď čítate 2. Mojžišovu 15. kapitolu, tak tam pochopíte, že to nie je strach z ľudí, ale že to je Boží strach na tých národoch. Strach z Boha. 2. Mojžišova 15.15. Už si to nepamätám, musím to nájsť. Kto je, 11. verš, kto je tebe podobný medzi silnými, o Hospodine? Kto taký veličenstvený v svetosti ako ty, strašný vo chválach, činiaci divy? Vystrel si svoju pravicu, pohltila ich zem. Vo svojej milosti viedol si ľud, ktorý si vykúpil. Pozvolne ho vedieš vo svojej sile k príbytku svojej svetosti. A teraz počujú to národy a budú sa nepokojiť od strachu. Bolesť pochytí obyvateľov Filištie. Vtedy sa budú desiť kniežata Edomove, 16. verš, pripadne na nich strach a ľak. Toto vidíme v 9. verši 2. kapitoly. Rachab hovorí, nás premohol takýto strach a ľak a naše srdce sa tu rozplýva. Len rozumieme tomu dobre. Koľký z obyvateľov Jericha hovoria tieto slova? Jedna žena. Ostatní vidia to isté. Všetci občania, všetci obyvateľia Jericha vidia to isté. A táto žena to tu pomenuje, ale neostane pri tomto strachu, pri tomto ľaku. A povie v 11. verši, keď sme to počuli, ochablo naše srdce, ani čo by sa bolo rozlialo, ani nezostalo viacej v nikom ducha odvahy pred vami. A teraz povie takúto vetu, čo vám vyrazí dých. Žiadny iný obyvateľ Jericha. Ona toto povie. Lebo len Jahve, váš Boh,
je Bohom na nebesiach hore i na zemi dole. A bázeň pred Bohom jej je zjavená, lebo vidí, kto on je. A Duch Svätý jej tam zjaví, kto je Boh. A preto môže v strede Izraela, preto ju vyvedú aj všetkých, ktorí tam prídu do jej domu, s ňou von za mesto, mesto spália a ona bude prebývať bezpečne v strede Izraela. V 11. kapitole Židom 31. verši čítame, že toto urobila Rachab vierou. Vierou. Ona uverila. Strach, ľak ju priniesol k Bohu, pred ktorým sa skutočne sklonila v bázni Božej. A uverila, že on je ten, za koho on sa predstavuje, že je. Jediný. A čítame tam v tom 31. verši. A preto prijala špiónov s pokojom. Ešte nebola zachránená. Ešte nebola zachránená. A prežila bezpečie. Ona uverila, že toto je jediný Boh na tejto zemi, pred ktorým je hodno sa tak báť, že nič iné neurobím, len k nemu bežím. Lebo to je bázeň Hospodinová, keď všetko ostatné je takéto maličké a on taký veľký v našom živote, že bežím len k nemu. A potom všetko, čo z môjho života vyrastie, nie je kvôli strachu, ale kvôli tej milosti, ktorú on mi dal a nám v Kristu Ježišovi, v ktorom nás prikryl rukou a povedal, tu v ňom ťa obdarovávam milosťou. A preto Pán Ježiš povie v Jánovi 14. kapitole, nie ten, kto sa mňa strachuje, plní moje prikázania, ale ten, kto ma miluje. Pane Ježišu, ďakujeme ti. Ďakujeme ti za tvoju milosť, ktorá rieši náš strach pred Bohom a mení ho na skutočnú bázeň a poznanie Boha, pred ktorým nie je úteku, iba u ňoho samého, a ktorý kvôli tej milosti, ktorou nás zachraňuje, pôsobí nové veci v našom živote. Miluješ ho? Milujete Hospodina, ktorý sa zjavil Ježišovi Kristovi? A milujete, kocháte sa v jeho prikázaniach?